Vážení občania, dovolte mi, aby som vás v krátkosti informovala o prijatých opatreniach z dôvodu zamedzenia šírenia ochorenia COVID-19. Úradné hodiny na Mestskom úrade počnúc dňom 30. marca 2020 budú pre verejnosť od 8. do 11. hodiny. Samotná pracovná doba zamestnancov Mestského úradu bude 7,5 hodiny. To znamená, že v stredu, kedy bola pracovná doba do 4:30, bude do 15:00 a v piatok, kedy bola do 1:30, bude taktiež do 15:00 hodiny. Vo štvrtok platí nestránkový deň. Pokiaľ nemusíte prísť osobne, pre informovanie využite telefonický alebo mailový kontakt počas pracovnej doby zamestnancov. Samozrejmosťou všetkých zamestnancov a klientov je používanie ochranného rúška, šálu alebo šatky. Vstupovať do priestorov kancelárie je dovolené po jednom. Na každom pracovisku je k dispozícii pre klientov dezinfekcia na ruky a je potrebné, aby ju klient po vstupe do priestoru použil. V prípade nedodržania ochranných prostriedkov nemusí byť klient vybavený. K vybaveniu, ak je potrebné pero, občan si môže priniesť aj svoje vlastné písacie potreby. Čo sa týka odovzdávania ochranných rúšok pre obyvateľov nášho mesta s trvalým pobytom Žarnovica, tie v týchto dňoch už rozdávame cez zamestnancov Mestského úradu a príslušníkov Mestskej polície do domácností najrizikovejším skupinám, seniorom, občanom od 62 rokov a vyššie. Ostatní, ktorí ešte nemajú ochranné rúška, môžu si prísť vyzvihnúť na Mestský úrad do klientského centra v čase od 8. do 11. hodiny, každý pracovný deň okrem štvrtku. Zamestnancom potravinárskych predajní, pekární, výbarovní v meste, hasičom, zamestnancom pošty, opatrovateľkám, klientom Samaritánke mesto zabezpečilo ochranné rúška už uplynulé týždne. Dnom 19. marca sa za pomoci dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica pod vedením Luboša Zimana veliteľa začala dezinfekcia miest so zvýšeným pohybom osôb v meste. Domoví dôverníci bytových domov obdržali od hasičov roztok, ktorým oni alebo iné dohodnuté osoby by mali dezinfikovať kľúčky na vchodových dverách, prípadne na výťahoch. Hasiči dezinfikujú verejné priestory, a to autobusové zastávky, železničnú stanicu, bankomaty v meste, priestory zdravotného strediska, samaritánky, vstupy v obchodoch, vývarovniach, pošty, lavičky v parku. Za to im aj touto cestou patrí úprimná vďaka. Chcem upozorniť občanov, návštevníkov nášho mesta, aby dodržiavali nariadenie, nosili rúška, šále, šatky, zbytočne sa nezdržiavali na verejných priestranstvách, nezružovali sa a tak chránili svoje aj naše zdravie. Nosenie ochranných prostriedkov, rúšok, šálov, šatiek, zružovanie na verejnom priestranstve je oprávnená monitorovať mestská polícia. Za nerešpektovanie opatrení môže byť uložená pokuta. Ako iste všetci viete, aj my tu v Základnej umeleckej škole sme od 16.3.2020 kvôli pandémii koronavírusu zavretí. To znamená, že škola je zatvorená pre žiakov aj v podstate pre učiteľov, ktorí ale v tomto čase vyučujú dištančne. To znamená, zo svojich domov posielame rodičom a žiakom úlohy a práce, pokyny, inštrukcie, čo majú každý v tom svojom čase, kedy má hodinu robiť, ako nezabudnúť to, čo sa naučili, ako pokračovať vo veciach, ktoré sú rozrobené. Je to tak vo všetkých odboroch, ktoré tu máme, teda v hudobnom, vo výtvarnom, tanečnom, aj v literárno-dramatickom. Snažíme sa využívať všetky tieto moderné komunikačné prostriedky, ako je internet, teda samozrejme Skype, Facebook, na komunikáciu s našich pedagógov, so žiakmi, e-mailové schránky, aj telefón. Takže vyučovanie vlastne v Základnej umeleckej škole prebieha takouto formou. Ako iste viete, od 30.3. je toto zavretie škôl predĺžené na neurčito, takže zatiaľ budeme pokračovať v tejto forme. No a čo sa nám podarilo ešte pred zatvorením škôl, pred vypuknutím tejto pandémie,
Poslali sme vo výtvarnom odbori naši žiaci s pani učiteľkami pripravili niekoľko prác, ktoré poslali na zverejnené súťaže. To znamená, že poslali sme práce výtvarníkov na súťaž MGF do Vrútok, na súťaž výtvarnú Vesmír očami detí v Žiari nad Hronom, takisto na súťaž Talent umenie kunšt v Hodruši Hámre a aj na súťaž, ktorú vyhlásila ZUŠ v Červenom kláštore v Ríši divov. Takisto sme sa zapojili aj do súťaže Grafický lučenec, ktorú túto súťaž vyhlásilo mesto Lučenec. Takisto naši žiaci v hudobnom odbore sa pripravovali na súťaže, ktoré sa mali uskutočniť teraz koncom mesiaca marec, ale aj v mesiaci apríl. Tieto súťaže sa z týchto všeobecne známych dôvodov presúvajú na neskoršie termíny, takže na tie sa stále v podstate naši žiaci aj s našimi pedagógmi pripravujú. No a čo sa týka ďalšej prevádzky, tak je to pre nás stále ešte taká nejaká neznáma. Nevieme teda, ako dlho táto pandémia bude trvať. Tak mi dovolte, milí rodičia aj žiaci, aby som vám zaželal veľa zdravia fyzického, nenakazte sa, ale takisto dovolte, aby som vám zaželal aj veľa zdravia psychického, aby sme to všetci vydržali a samozrejme komunikujeme cez všetky tieto možné komunikačné prostriedky. Teším sa, keď sa to už skončí a budeme opäť zase pokračovať v klasickom živote. Vážení rodičia, dovolte, aby som vás v tejto pre nás neštandardnej dobe informovala o opatreniach vyplývajúcich z nariadení Ústredného krízového štábu Slovenskej republiky, hlavného hygienika Slovenskej republiky a Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, ktoré usmerňujú aj následné fungovanie a zabezpečenie výchovno-vzdelávacieho procesu v našej základnej škole. Ako ste už asi mali možnosť získať informácie z médií, vyučovanie zostáva naďalej prerušené až do odvolania. Na základe tejto skutočnosti dochádza v organizácii školského roka k nasledovným zmenám. Ruší sa celoslovenské testovanie žiakov 9. ročníka, testovanie 9. Podanie prihlášky na stredné školy zo strany zákonného zástupcu sa posúva do 15. mája 2020, pričom nie je potrebné dokladať potvrdenie o zdravotnej spôsobilosti. Ruší sa ďalej zápis do 1. ročníka základnej školy, ktorý sa presúva na obdobie od 15. do 30. apríla 2020. Aktuálne informácie budú v najbližších dňoch zverejnené na webovom sídle. Rada by som všetky informovala aj o tom, že Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu zatiaľ plánuje ukončiť školský rok 2019-2020 v plánovanom termíne, to je k 30.6.2020. Hoci súčasná situácia je pre všetkých aktérov v školstve, pedagógov, žiakov a rodičov nová a často neľahká, verím, že vďaka spoločnému hľadaniu riešení, vzájomnej empatii a dôvere, ale aj inšpirácii a podpore sa ju podarí zvládnuť. Z informácií svojich kolegov viem, že sa snažia so svojimi žiakmi komunikovať prostredníctvom viacerých platformiem, pričom využívajú hlavne EduPage, ako aj iné prostriedky komunikácie. Viem, že akákoľvek spätná väzba od rodičov a žiakov je pre nich dôležitá. Chcem zdôrazniť, že našou snahou je urobiť všetko preto, aby žiaci získali prístup k informáciám, i keď viem, že dištančná forma vzdelávania nikdy plnohodnotne nenahradí tradičné vyučovanie. V danej situácii však iné riešenie nie je. Školstvo, ako aj iné odvetvia nášho života, sú momentálne v stave núdze a my sa musíme vyhnúť riziku nákazy a urobiť všetko preto, aby sa nám ju podarilo zastaviť. Majme preto stále na pamäti, že hoci je vzdelanie v živote človeka veľmi dôležité, nikdy nenahradí to, čo by malo stáť na prvom mieste, a to je zdravie a ľudský život.
Tak ako máte možnosť vidieť, aj napriek alebo vďaka opatreniam, ktoré nás chránia pred koronavírusom, snažíme sa naďalej aj my projektoví manažeri pracovať tak, ako sa nám len dá. Dovolte mi teda, aby som vás pár slovami oboznámil s tým, čo sme spravili v posledných uplynulých dňoch. Najviac roboty stále je na projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, ktoré pomaličky pokračuje ďalej. Aktuálne sa nám podarilo odoslať na riadiaci orgán na kontrolu dve verejné obstarávania. Jedno je verejné obstarávanie stavby, druhé je verejné obstarávanie informačných tabúl, ktoré budú použité pri realizácii projektu. Tieto verejné obstarávania momentálne riadiaci orgán kontroluje. K obidvom verejným obstarávaniam nám poslali nejaké otázky, ktoré sme sa snažili zodpovedať, a teraz už len čakáme na to, aby tieto verejné obstarávania boli schválené. Keď budú schválené, tak znamená to, že môžeme či už objednať informačné tabule, alebo začať stavebné práce. Jedno verejné obstarávanie na stavebný dozor, ktoré sme vyhlásili, sme museli zrušiť, nakoľko tie ponuky, ktoré sme dostali, presahovali naše finančné možnosti. Takže stavebný dozor momentálne zabezpečený nemáme a aktuálne hľadáme nejaké riešenia, ako stavebný dozor tohoto staveniska, alebo teda tejto rekonštrukcie zabezpečiť. Druhý projekt, na ktorom sme sa trošku posunuli dopredu, je projekt mobilnej kompostárne pre mestský podnik služieb Žarnovica. Napriek tomu, že projekt je v hodnotení, nám sa podarilo získať doklad od stavebného úradu, ktorý teda vydal stanovisko, že súhlasí s umiestnením zázemia mobilnej kompostárne neďaleko areálu mestského podniku služieb. Tento doklad je dôležitý na to, že Ministerstvo životného prostredia tento doklad bude vyžadovať pred podpisom zmluvy o poskytnutí návratného finančného príspevku, ak by nám tento samozrejme bol schválený. Toľko z mojich projektov, ešte trošku k projektom kolegovým. Kolega momentálne je v teréne a pomáha ostatným kolegom z mestského úradu so zásobovaním alebo teda s roznášaním ochranných rúšok, takže snažíme sa aj takto nejako pomáhať. Jeho hlavnou agendou, alebo teda najviac sa momentálne venuje projektu rekonštrukcie mestského športového areálu, s tým, že pripravuje podklady na to, aby sme mohli vyhlásiť verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác, ktorý nám zabezpečí rekonštrukciu areálu. Takisto ten aktuálny stav má trošku vplyv aj na projekt, ktorý pracovne nazývame InfoActivity. Keďže je situácia taká, aká je, tak momentálne tie pracovné stretnutia, na ktorých sa tento projekt vytváral, boli pozastavené, ale samotný projekt nerušíme a keď to bude možné, bude kolega ďalej pokračovať v jeho príprave.